týchto piesňach sme sa rozhodli, že vystúpia vám dámy zo speváckého súboru Delinka, ktoré sa zaradili do našej veľkej okresnej rodiny spevákov súbežne so vznikom základnej organizácie jednoty dôchodcov v Hronskom Beňadiku. Vznikli však už v roku 1994 a pod vedením pani Evy Lakomčíkovej spievajú do dnes. Je tá tri vysoké strážia náš každý sen, tu ma mať zrodila, by som tu šťastne žil a modlitbo za mňa prosila síl. Ty naše Slovensko, koľko len krásy máš, si naša koriska a domov náš. Z ďalekej cudziny k tebe sa vracajú, čo za prácou svojou svetom sa túlajú. Ty naše Slovensko, koľko len krásy máš, si naša senior Zodruše Hamrov z časti Kysla dnes tvorí 13 členov a rok 2003 bol znovu oživením slávy jeho predchodcu z Kyláckého zboru Samry.
striebre zlate, jedno z najkrajších v širom svete. Mohutné si dno to chránilo, modrasté tajky okolo neho. Nad ním sa berie panenský hrad, kto by v tom meste nebýval rád. Do toho mesta rád si zajdem, keď oslavu má sama mander. Za buráca barskou šťavnicou, celé storočia má pred sebou. No ešte viacej ľudí múdry, odal ma mater, ešte
Predstavili už aj v auguste v tom istom roku, kedy Orovnica oslavovala 790. výročie prvej písomnej zmienky o obci. No a ďalší spevácky súbor je domáci spevácky súbor Prameň. Prvé piesne v podaní speváckého súboru Prameň zo Žarnovice zazneli už v roku 2001, kedy skupina žien motivovaná láskou ľudovej piesni začala svoje účinkovanie.
nenazdali a pri pekných piesniach v hovorenom slove nám akosi prirýchlo ubehlo dnešné dopoludnie. Skončili sa vystúpenia 12 speváckych súborov a našich hostí. A nastal čas aj slávnostného ocenenia. Pozývam teda na javisko predsedu okresnej organizácie jednoty dôchodcov Žarnovici, pána inžiniera Jozefa Husára a primátora mesta Žarnovice, pána Danku, keby prišli odovzdať súborom ocenenie. Zvončeky, seniorka Voznica. Klakovianka Klak. A ja sa vám môžem len poďakovať za to, že ste si našli cestu do Žarnovice na stretnutie ľudí, ktorých spája niečo pekné, spája ich nevyčerpateľná studnica krásnych melódií, ktorá prinášala a stále prináša do nášho života radosť, zábavu a tým aj priateľstvo a porozumenie medzi ľuďmi. A verím, že si sa tu príjemne zabavili, zaspievali si a možno aj pod sedačkami zahrkali nohami. A to bol účel a cieľ nášho stretnutia. Rozveseliť vás a spríjemniť vám dnešný deň.